Zrazu sa obrátil a rozbehol sa naspäť ku mne, pretože si všimol, že som sa rozutekala za mamou. Zmlátil ma, zhodil ma na zem a vrazil do mňa bajonet. Krvácala som z rany, ktorú mi spôsobil tu na pravom ramene. Vtedy som zdvihla hlavu zo zeme a videla som chrbát mamy, ako spolu s mojimi 2 mladšími bratmi odchádza preč. A to bolo všetko. S privezením maďarských Židov na jar roku 1944 činnosť koncentračného tábora Osvienčím vrcholila. Medzi táborom a Maďarskom neustále premávali vlaky plné ľudí. Každý deň pribudlo 10 000 nových deportovaných, ktorí mali byť urýchlene zlikvidovaní. 3 nové koľaje viedli priamo do nového krematória, a kým jeden vlak prichádzal do stanice, druhý zatiaľ vykladali. Vlaky pristavené na rampe boli obklopené príslušníkmi jednotiek SS, dozerajúcich na to, aby všetci ľudia rýchlo vystúpili. Najprv oddelili manželov od manželiek. Na rampe vládol zmätok. A potom lekár vyberal osoby, o ktorých usúdil, že budú práceschopné. Jednotky SS mali 2 lekárov, ktorí obhliadali každú novú zásielku väzňov. Prikázali sme im kráčať popred lekára, ktorý ich za pochodu hodnotil. Jeden z lekárov, bez toho, že by povedal čo len slovo, jazdeckým bičíkom naznačil, kto sa má zaradiť doprava a kto doľava. Tí, ktorých posúdil ako schopných, boli poslaní do tábora. Ostatní boli odvedení priamo do budov, kde sa vykonávalo vyhľadzovanie. Malé deti boli vyradené všetky a postavené spolu so starými ľuďmi na jednu stranu. Rozdeľovanie rodín, oddeľovanie mužov, žien a detí spôsobovalo v dave obrovský zmätok. Ľudia sa jeden druhého nechceli pustiť a všetci, ktorí boli vybratí, ale odmietali sa od príbuzných oddeliť, ktorí chceli ostať so svojimi milovanými, boli tiež poslaní na stranu starcov a detí. Chceli, aby sme sa ihneď vyzliekli do naha, lebo sa vraj pôjdeme osprchovať, ale nikde žiadne sprchy neboli. Začali nás holiť na hlave, na ohamby, všade, kde sa dalo. Potom priniesli veľkú nádobu na smeti, v ktorej bolo niečo, čo nazývali polievkou. Ale to niečo malo od polievky veľmi ďaleko. No aj to bolo lepšie ako nič, keďže sme mali za sebou celú tú cestu. Odviedli nás do barakov, v ktorých nebolo vôbec nič okrem blata. Zabiť sme sa nemali ako, a tak sme v tom blate spali. Okolo krematória sme zhotovili nepriechodnú zátarasu, ktorá zablokovala všetky k nemu vedúce chodníčky a cesty. Nikto, dokonca ani vojaci alebo dôstojníci, nesmeli tú hranicu prekročiť. Ľudia, vyložení z vagónov pre dobytok, nič netušiaci o svojom osude, kráčali pozdĺž rampy vedúcej popri železničných koľajach. Cesty tábora blokovali nekonečné zástupy nových obetí. 2 veľké brány krematória sa začali pomaly otvárať. Tabule s nápisom dezinfekcia, ale najmä vľúdny zjav malých domčekov vyvolávali v deportovaných pocit pokoja. Navyše kráčali v sprievode, čo malo navodiť dojem, že sa naozaj pôjdu osprchovať. Na uzatvorené nádvorie vkročilo 300 až 400 osôb. Museli prekonať ešte 500 metrov, ktoré ich oddeľovali od tzv. Dezinfekčnej miestnosti. Najprv vošli ženy spolu so svojimi deťmi a po nich aj muži. Všetko prebiehalo pokojne.
Panika prepúkla až vtedy, keď sa vo vnútri začali tlačiť jeden na druhého. Pochopili, čo ich čaká, ale zo pár úderov pažbami zbraní ich rýchlo donútilo skrotnúť, až napokon všetci vošli do miestnosti. Plynové komory boli zriadené v dvoch opustených chatách. Dve stavby, čisté a pekné, od seba oddeľoval lesík rozprestierajúci sa uprostred pôvabnej krajiny. Boli pokryté žiarivo bielou vrstvou vápna. Strechy domcov boli pokryté slamou a okolo sa rozprestierali ovocné stromy. Len veľmi bedlivý pozorovateľ si mohol všimnúť, že domy nemajú okná a dvere sú mimoriadne pevné, vybavené nepriepustným gumenným tesnením a že sa dajú priskrutkovať. Tam, kde kedysi ležal brezový les, sa týčil nápis Smerom k dezinfekcii. Kto si povedal, pozri, začali odvádzať deti. Zrazu zaznel chrapľavý rozkaz. Členovia SS a špeciálnych jednotiek okamžite opustia miestnosť. Vyšli von a skontrolovali, či sú naozaj všetci. Dvere sa zavreli a vonkajšie svetlo sa zhaslo. Na strechu domu vyšiel jeden príslušník SS. Nasadil si plynovú masku a v zápätí odhrnul pokrývku komína. Otvoril jednu zo škatúľ, vyklopil jej obsah, cyklón B. Ten v kontakte so vzduchom vytvoril plyn, ktorý zaplnil uzatvorený priestor plný deportovaných ľudí. Chvíľu sme počuli tichú vravu, potom sa ozvali výkriky a nárazy do zapečatených dverí. Dvere však odolali. Krik ľudí bol príšerný. No už zakrátko nastalo úplné ticho. Cez kľúčovú dierku sme sa presvedčili, že sa už nikto nehýbe. Len pol hodinu po vpustení plynu sme spustili vzdušný systém. Potom niekoľko väzňov otvorilo dvere plynových komôr. Keď sa vyvalila horúčava, naložili mŕtve telá na voz. Ďalšia skupina ľudí sa medzičasom v inej miestnosti vyzliekala zo šiat. Po tom, čo som videl, som sa 4 týždne nedokázal pozrieť na svoju ženu. Moje postavenie si vyžadovalo, aby som bol prítomný počas celého procesu. Dokonca som sa musel ich smrti prizerať strešnými oknami plynovej komory. Musel som tam byť deň aj noc, keď sa vynášali telá, keď im strihali a spaľovali vlasy, vylamovali zlaté zuby. Potom ich presúvali ďalej. Pece už boli rozžeravené. Podľa veľkosti tiel sme ich do pece nakladali približne po 3. Keď už kremácia naplno bežala, do vedier sme zhromažďovali tuk stekajúci po zemi a vylievali sme ho naspäť do ohňa, aby sme spaľovanie urýchlili. Mohli sme spopolniť okolo 10 000 tiel. Spaľovanie prebiehalo bez prestávky, po celý deň, po celú noc. Zápach horiacich tiel sa rozliehal po celom tábore. Obloha nad Osvienčimom bola v noci rozpálená do červena. Keď sme vyčistili komory pece, spopolnené pozostatky sme vysypali na betónovú plochu a zvyšky kostí väzni drvili drevenými valcami. Napokon popol naložili na voz a vysypali do neďalekého jazierka. V albume Karla Höckera sa nachádza niekoľko fotografií z rekreačnej chaty Sola. Členovia SS tam zvykli tráviť 2- či 3-dňové voľno. Nie je známe, že by sa v okolí iných koncentračných alebo vyhľadzovacích táborov nachádzali rekreačné zariadenia, v ktorých dôstojníci trávili víkendy. V tom bol Osvienčim jedinečný. Séria zdjęć pokazujących
Na viacerých fotografiách sú zachytení najvyšší velitelia koncentračného tábora v ten istý deň. Niektorí členovia SS tam trávili čas za odmenu za vynikajúce služby a vykonávanie povinností. V lete zvykli chodiť na výlety. Zbierali huby či maliny, kúpali sa v rieke alebo sa opaľovali. Ako na tejto fotografii. Na niektorých fotografiách sú ženy a deti. Ide o manželky príslušníkov SS. Żony SS-manów. Poza tym też dziewczęta, które pełniły służbę pomocną. No sú tam aj dievčatá, ktoré v tábore pracovali ako pomocníčky. Na tejto fotografii vidíme tzv. SS Helferinnen, asistentky vojenských dôstojníkov. Na blúzkach sa im často skvejú charakteristické symboly paramilitantných zložiek SS. Karl Höcker ich v albume označuje výrazom dievčatá SS. W tym albumie Höckera jest podpis, że to są SS Maiden, czyli dziewczęta SS. Pracowały właśnie przy przyjmowaniu. Ich úlohou bolo posielať telegramy alebo pracovali ako telefónne operátorky. Väčšina informácií odchádzajúcich z tábora bola zašifrovaná. Nikdy nehovorili o vyhľadzovaní. To, čo sa v Břežinke odohrávalo, nepriamo označovali eufemizmami. Nenazywano zagłady, nenazywano tego, co dzieje się w Birkenau wprost. Więc na tym zdjęciu możemy... Táto fotografia zachytáva Richarda Bera. V strede stojí hlavný lekár tábora v Břežinke, Birkenau, Josef Mengele. A napravo Rudolf Hess. Autobus, ktorý dostarčal ich do Osvienčimu odchádzal autobus z chaty Sola skoro ráno, aby sa ženy včas zúčastnili zisťovania prezencie. Po príjemnom víkende už v pondelok o 4:00 ráno nastupovali ľudia na autobus. A zavčas rána si začínali plniť svoje povinnosti. Doktor Mengele, ktorého sme pred chvíľou videli na fotografii, musel byť každý deň za východu slnka na rampe v Březinke. Na výbere a vraždení ľudí sa podieľali všetci lekári a príslušníci paramilitantných jednotiek bez ohľadu na svoju špecializáciu. Budili nás skoro ráno okolo 4:00, 4:30, aby nás všetkých spočítali. Ako by sme odtiaľ mohli utiecť. Museli sme sa zoradiť do radov. V každom boli asi 4 a 5 ľudia. Potom nám pridelili prácu. Ja spolu s 2 ďalšími dievčatami sme museli čistiť záchody, nakladať splašky na voz a odvážať ich do poľa. Bola to povinnosť, ktorú nám určili. Dali mi šaty, ktoré mám na sebe aj na tej fotografii a ktoré som mala na sebe 2 mesiace, bez možnosti aspoň niekedy sa umyť. Po čase som dostala týfus. Ako dlho sa to dá takto vydržať? Ako dlho sa dá v podobných podmienkach ostať nažive? Je to takmer nemožné. Deportácie maďarských Židov, ktoré sa začali 15. mája 1944, pokračovali nepretržite až do 8. júla. Za necelé 2 mesiace bolo v 145 transportoch deportovaných do koncentračného tábora Osvienčim Březinka 430 000 občanov Maďarska. Väčšina z nich krátko po príchode zahynula v plynových komorách. Za jediný deň tak prišlo o život 24 000 ľudí. Moja rodina mala všetko.